Ahojte, ja som Peťo. Na strednej priemyselnej škole v Martine som absolvoval odbor logistika. Momentálne študujem na univerzite, kde som bakalárske štúdium absolvoval v oblasti dopravy. Na inžinierske štúdium som sa rozhodol prestúpiť na informačný manažment, a to aj z toho dôvodu, že zaoberám sa v praxi, kde pracujem vo výrobnom podniku, nielen oblasťou logistiky, ale aj oblasťou práce s informáciami, ktoré slúžia nielen prechod celého podniku, ale aj pre manažment, ktorý tento podnik riadi. Čo sa týka strednej priemyselnej školy v Martine, odbor logistika som si konkrétne vybral vtedy aj preto, že ide o jednu z mála stredných škôl, ktoré tento odbor na Slovensku ponúkajú. A na Slovensku je v podstate aj tým pádom málo ľudí s stredným vzdelaním v tejto oblasti v logistike. Takže budete určite uplatniteľní aj na pracovnom trhu. Čo sa týka ďalších odborov, ja som taktiež rozmýšľal ako mnoho ďalších aj o gymnáziu. Avšak potom som sa nad tým zamýšľal, že keby som napríklad sa rozhodol nepokračovať na univerzitu, nemusí sa vám to až tak vyplatiť. Možno bude lepšia alternatíva napríklad technické lyceum, ktoré predstavuje niečo ako gymnázium. S tým, že v druhej polovici štúdia si viete vybrať aj zameranie na informačné technológie alebo skôr nejaké technické zameranie na konkrétne nejaké strojárske technológie a podobne. Taktiež by som možno poznamenal k priemyslovke to, že neponúkajú možno 20 alebo 30 odborov, ale ponúkajú ich len niekoľko. A to aj z toho dôvodu, aby sa dokázali sústrediť lepšie na kvalitu tej výučby a toho, čo odovzdajú vám a čo si taktiež môžete zobrať do života, prípadne rozvíjať svoje schopnosti aj na univerzite. Takže držím vám palce, nech si zvolíte už čokoľvek, neváhajte nám napísať a v prípade otázok ohľadom logistiky kľudne si vypýtajte kontakt aj na mňa. Ahojte!